priatelia, ahojte, verím, že už je audio v pohode. Mali by ste všetko počuť už tak ako predtým, ako v predošlých videách, pretože všetko mám na maxime, čiže nemali by tu byť žiadne sťažnosti na audio. Začneme rozborom indexového marketu, potom sa možno ešte pozrieme na krypto, skôr to bude nejaký bias a logika bude úplne rovnaká. Čiže vysvetlíme si expanziu Nasdaqu. Viac menej tu preberám každý jeden pohyb, ktorý sa stal na tom grafe, alebo aspoň minimálne tých, ktorých ja som si bol vedomý. Preberieme si celý tento uptrend, následne dnešný pohyb smerom hore, dnešný pohyb smerom dole, pretože od openingu, ak sa nemýlim, tak Nasdaq tečie. Toto Dčko si tu nevšimajte, dneska nejak večer mi vypršala platnosť, čiže zajtra ráno si to vyriešim, ale ničomu to nevadí v tomto rozbore. No a ešte následne tu preberiem jeden intradenný trade, ktorý som tu mal, len to budem musieť hľadať, pretože už to úplne nepamätám presne, kde to bolo. A trade bol z minútového časového rámca, čiže taktiež si ešte rozoberieme to. Čiže celkovo by tu mali byť nejaké 3 náhľady alebo 3 tradingové príležitosti v rámci indexového marketu na základe logiky, ktorú vás aktuálne teraz učím. Ale padnú tu aj nejaké dodatočné možné informácie. Čiže budem reagovať aj na Budkyho správu ohľadne zmetku a či má brať order bloky, nemá brať order bloky, ako pracovať s SMT. Čiže tieto veci sú v podstate vysvetlené v minulých videách, čo sa týka SMT. Takže toto bude odpoveď pre Budkyho. Order bloky sú z môjho pohľadu jedna z najdôležitejších PD zón ICTho, pretože order blokom sa graf vracia a následne stadiaľ prichádza trend alebo teda expanzia. Order block vnímam ako sviecu, či už je to bullish alebo bearish order block, ktorá je vytvorená za určitých podmienok. Čiže musia tam byť splnené určité podmienky na to, aby sme si povedali, že je to order block. A čo sa týka toho, že cena sa nevracia do order blokov a máme silné expanzie, nevracia sa do gapov a jednoducho tá cena letí, tak taktiež k tomuto môj názor je ten, že do order blokov sa cena vráti a následne z nich prichádzajú reakcie. A osobne si myslím, že to je práve akumulácia, manipulácia, distribúcia alebo respektíve z order blokov začínajú skutočné reálne ICTho distribúcie, pretože sú to najimpulzívnejšie pohyby. A v minulých videách som sa vyjadroval aj k tomu, že každý jeden významný leg, a tým myslím distribúciu na trhoch, sa nachádza breakaway gap. V manipulácii tieto gapy nemusia byť úplne prítomné, pretože manipulácii tá price action môže byť trošku pomalšia, tie gapy sa môžu plniť, nie je úplne čistá, ale toto nie je moja reč, je to ICTho poznámka k manipulácii, čo ja osobne som si všimol, že manipulácie nebývajú úplne také čisté, alebo nie je tam ten run taký, že práve v manipuláciách by ste mali staviť na nejakú up close, down close sviecu alebo na nejaký gap, že musí byť 100% udržaný, pretože nemusí. Kdežto v distribúciách, áno, aj v distribúciách naozaj nájdete breakaway gapy a tam je dôvod na to, aby ste očakávali nejaký gap, že nebude vyplnený. A práve to si rozoberieme tu, pretože toto bola distribúcia v rámci Nasdaqu, preto ten pohyb tu nás sme mali relatívne dosť impulzný a chcel by som sa teda tomuto pohybu aj venovať. Čiže order bloky sú naozaj moja najdôležitejšia PD zóna a ak sa nebavíme o nejakých random sviecach, tak ten trh má tendenciu sa tam vrácať naozaj
ja som sa nestretol s tým ešte zatiaľ, že ten trh by sa tam nevrátil. A čo sa týka nejakých veľmi impulzných pohybov, kde máme high impact news eventy, tak ja som vravel, že vy tomu nechcete venovať pozornosť. Kedykoľvek, keď ten market ide, hej, a nerobí nejaký retracement. Ten trh je veľmi, veľmi silný, volatilný. To není pohyb, ktorý by mal byť u vás ten, ktorý si budete vyčítať, že ste nezobrali, pretože to je veľmi pravdepodobne manipulácia, to je void. Hej. A prípadne môže to byť spôsobené nejakým high impact news eventom. Takže ja som není úplne toho názoru, že graf sa nevracia tam, kde by sa vrátiť jednoducho mal. Hej. Do ICT order blokov sa ten graf zaručene vracia. A sám ICT hovoril, že order bloky sú jeden z magnetov pre trh. Hej. Čo ja osobne verím, že tak naozaj je. Čiže ja vám tu dávam len svoj pohľad na grafy. Hej. A spájam si to s nejakým tým jeho učením. Takže skôr vám predávam svoje myšlienky a môžete to skúmať, hej. Môžete to pozorovať, nemusíte tomu veriť. Snažím sa vám tu v tomto vlákne predávať to najlepšie, čo môžem a vyjadrovať to tou najzrozumiteľnejšou formou. Nie je to len tak, že som vybral pár z vás, ktorým dávam tieto informácie, pretože verím tomu, že sú to asi také najkvalitnejšie znalosti, ktoré s vami môžem zdieľať vôbec. Čiže ja to vysvetlím takto. Ja to budem kresliť a verím, že to pochopíte. Čiže high timeframeové order bloky, budem sa tu venovať high timeframeovým order blokom aj. A sú to sviece, ktoré sú vytvorené v špecifickom čase a povedal som, že tam musia byť splnené určité podmienky. Čiže keď analyzujeme graf, hej, minule som vám spomínal, že je fajn mať nejaký notes alebo čokoľvek, kde si budete zapisovať. Môže to byť nejaký aj Google Sheet, je to úplne jedno. Ale chcete si zapisovať možno ideálne, kde boli divergencie, o ktorých ja vám hovorím. Pretože divergencia, ktorá nemá prítomnosť času, to znamená synchronicity kvartálov, tak z môjho pohľadu nemá zmysel na tom grafe. Tá divergencia je veľmi pravdepodobne fake alebo nespraví nejaký silnejší pohyb na tom grafe a bude vybraná. Hej. Čiže jediné high timeframeové order bloky, ktoré ja beriem do úvahy, tak sú order bloky, ak máme pohyb, dajme tomu smerom dole. Tu máme synchronicitu kvartálov, čiže dajme tomu, že tu v tomto bode máme kvartál 3, 3 a 3. Hej? Príklad. Akýkoľvek. Market ide hore, následne máme divergenciu s iným korelujúcim asetom v tejto triade a trh expanduje a ide hore a spraví pohyb. V tomto bode môže byť vytvorená a veľmi pravdepodobne bude nejaká svieca, ktorá bude down close. To môže byť na 4-hodinovom timeframe, na dennom timeframe, na hodinovom timeframe. Hej, je to úplne jedno. A následne ten graf sa k tomu vráti. Hej, toto je order block, ktorý ja beriem ako reálny order block, pretože je tu splnený ten parameter času. Vždy v mojich tradoch musí byť splnený parameter času. Pokiaľ nie je splnený parameter času, tak ja nedávam tej svieci žiadnu dôležitosť. Pre mňa je to nič, je to nepodstatné, je to niečo, na čo ten graf ani nemusí reagovať.
Jednoducho nezaujíma to. Hej. Čiže ja chcem, aby ste si odteraz pamätali to, že tá synchronicita toho času je najpodstatnejší aspekt a ja sa rozhodujem práve na základe času. Ja sa rozhodujem na základe času, kedy otvorím trade, ktorá high a low ma zaujíma, ktoré high a low sú pre mňa signifikantné, ktoré order bloky sú pre mňa signifikantné. Jednoducho order block je tá najpodstatnejšia PD zóna pre mňa. Nič nie je pre mňa podstatnejšie ako order block. Neviem o žiadnej PD zóne, ktorá by bola podstatnejšia ako order block. Pretože aj ak ten market ide hore a následne dole, tak prebehla manipulácia a ten graf veľmi pravdepodobne bude distribuovať. Ale to, či ten graf bude distribuovať, on ak sa vracia do toho order bloku, tak tu nám musí byť prítomnosť SMT divergencie. Jednak ten čas zvalidoval ten order blok. Hej, toto je jeden trade sám o sebe, pretože ak ste pozerali minulé videá, tak viete, že synchronicita času, to znamená vytvorená nejaká low, SMT divergencia následne, to znamená jeden asset sweepuje tú low, druhý asset ju nesweepuje a následne ten market spraví trend. Spraví nejaký pohyb. A ak ten trh sa následne vracia v určitom čase, on sa tam nemusí vrátiť kľudne, keď je to high time frameový order block, ja neviem, poviem príklad 2 týždne. Hej. My budeme mať 2 týždne trend a následne príde pohyb, o ktorom hovoril Budky, že ten trh sa nikde nevrátil a vytvorí vám void. Je to repricing order bloku, veľmi pravdepodobne, čiže predstavte si toto ako veľmi impulzný pohyb, príde Trump, alebo sú nejaké high impact news eventy a trh jednoducho crashne. Hej. A príde do PD zóny, ktorá môže byť vytvorená 2-3 týždne dozadu. Preto ja hovorím, že vy si tieto veci, pokiaľ ich nemáte zapísané, tak hej, je to náročné. Ja tiež nevidím všetky veci. Ja tiež si nepamätám úplne všetko, čiže ono chce to analýzu. Hej, reálnu analýzu toho grafu. Čiže vy, pokiaľ vidíte high time frameový order block, môže to byť dávkou svieca v tomto prípade, dajme tomu, hej, denka, tak vy môžete skúmať ten order block na nízkych časových rámcoch, kde sa vytvoril, či tam bola prítomnosť SMT, či tam je konfirmácia, o ktorej vám tu teraz rozprávam. A pokiaľ áno, tak ten order block je dôležitý. Ak tam ten market príde, dajme tomu, že toto je Nasdaq, a ESCO, ten order block má taktiež, ale on ide pod neho. Hej? Ten ESCO ide pod ten order block, zatiaľ čo Nasdaq je v ňom. Je divergencia medzi tými assetmi, to je konfirmácia toho order bloku. Ale, a toto je dôležité, toto sa musí taktiež udiať v správnom čase, čiže to musí byť taktiež synchronicita času. Čiže kedy je vytvorená low, keď ten market príde do toho order bloku a následne tu máme ďalšiu divergenciu. Čiže musí byť vždy prítomný čas, nikdy to nemôže byť inak. To znamená, že tu nám môže byť napríklad 1, 4, 1, hej? Q1, Q4, Q1. To znamená, ale ESCO ju nemusí mať. ESCO môže mať tú low úplne v inom čase a toto sa deje často, že jeden z assetov má splnený ten parameter času v tomto bode. Pri tejto SMT divergencii. Hej? Tak to je indícia toho následne, že ten graf pôjde hore. Že ten graf bude jednoducho distribuovať. A to isté sa stalo tu v tomto bode. Čiže ESCO má down close sviecu. Nasdaq ju má tu. Hej. Tu nebudem prechádzať na nízke časové rámce, spravte si to sami. Jo? Dow Jones, tu nám má taktiež
down close sviecu a tu je divergencia. Dow Jones je vyššie, Nasdaq je nižšie, aj pod touto low, zatiaľ čo Nasdaq je pod low, Dow Jones nie, hej, je tu divergencia v tomto bode S-ko. To je, myslím, že synchronné s Nasdaqom, hej, čiže v tomto bode je SMT divergencia vytvorená. Jo. A Nasdaq, pamätajte, že S je v order bloku. Tu je kvartál 4, mikro, 1, 90 minúta, 1, daily, 4, weekly. Jo. S-ko má swingovú low, Nasdaq nemá swingovú low vytvorenú. Každopádne tá low je v správnom čase, ako náhle ideme do toho order bloku. Jo? A máme expanziu smerom hore. Ja vám silno odporúčam neobchodovať i hneď, ale počkať na to, kým ten market niečo spraví. A v tom bode, ako náhle začneme rally, tak v tom bode sa môžete pozerať, OK, low je vytvorená v správnom čase, denný order block, a SMT divergencia, to sú všetko parametre, ktoré musia byť splnené. Niektoré SMT divergencie sú magnet, niektoré SMT divergencie sú distribúcia. Čiže od momentu, kedy vidíte, čo bol pre mňa trigger? Tento gap, pretože toto je distribúcia. V distribúcii sa bude nachádzať breakaway gap. Tie markety majú kreky v korelácii, to znamená, na jednom nevidíte to, čo vidíte na druhom. Opakuje sa to. Čiže analyzovaním jedného marketu nebudete úplne tak presní. Breakaway gap, hodinový časový rámec, ideme vyššie, testneme ho jemne, ideme vyššie, retracement smerom dole. S-ko, tu je low vytvorená v určitom čase. Gap, reagujeme na to, impuls smerom hore. Toto je trigger k tomu, aby toto bol breakaway gap. Ako náhle vidíte túto sviecu, máte informácie od toho marketu, že veľmi pravdepodobne sme spravili low. Hej. Ideme smerom hore. Tu kľudne môže byť long v tomto bode. Ako náhle vidíte túto sviecu, tak si myslím, že už je to relatívne obvious, že čo ten market chce spraviť. Že veľmi pravdepodobne budeme mať uptrend. A toto je testované na S-ku, zatiaľ čo na Nasdaqu sme sa toho ani nechytili. Čiže to je breakaway gap. Nie všade nájdete tie breakaway gapy. Minulý týždeň, ak sa nemýlim, tak sme sa bavili o tomto, že tu bola splnená sekvencia. To znamená, že táto up close svieca je order block. Tu je to isté. Čiže máme sekvenciu SMT v správnom čase, všetko validné, čiže ako náhle market príde hore, tento order block má svoj dôvod. Že prečo je to order block, jo? A Dow Jones vidíme ísť hore, to je úplne v pohode. Je tu divergencia, už táto svieca uzatvorila nad týmto. Dow Jones môže pokračovať, následne môže padnúť spolu s nimi. Hej? Kľudne. Ale už len toto, že tu je divergencia, tak je pre mňa indícia toho, že ja nechcem úplne hľadať longy na tom markete. Buď nebudem robiť nič, alebo radšej budem ten market shortovať.
Hej, čiže Nasdaq ide do order bloku. Dow Jones je nad. Je tu SMT. A zhodou náhod úplne random máme vytvorenú high na S-ku v kvartáli 4, kvartáli 1 a 1 a 1. Zatiaľ, čo Nasdaq to nemá. Hej. Úplne náhodou, ako sme prišli do toho order bloku, a toto sú veci, ktoré budete vidieť stále. Budete ich vidieť opakovať sa, budú na tom grafe prítomné neustále. Non-stop. Tam, kde budú reverzály, tam, kde sa graf bude točiť. To sú trady. Samé o sebe. A hej, nechcite od toho trhu veľa. Jo, vy kým prídete na to, kedy ten market spraví expanziu, vysvetlil som to aktuálne v tomto videu, áno, ale nebuďte greedy. To je najdôležitejšie, čo vám asi môžem povedať. Nebuďte greedy, nechcete od toho marketu veľa. Nesnažte sa ísť po home runoch. Jednoducho, ak spojíte toto, čo vám hovorím, čas, divergencia, ja vám garantujem, že ten market niečo spraví. Na tomto sa dá vybudovať tak nádherná profitabilita. Ako reálne. Ako náhle vy vidíte, hej, tu nám máme čo? Pozrite sa. Kvartál 4, kvartál 1, kvartál 1. Táto high. Jo? 1, 1, 4, 1. High na S-ku. Čiže je tu validácia toho order bloku? Je tu nejaký dôvod? Áno. Ako náhle vidíte S-ko, že nejde nad high, hej, je tu divergencia, Nasdaq sa tlačí nad high, ktorá je vytvorená v určitom čase. Pozrite si minulé videá, lebo viem, že niektorí ste ich nevideli a možno niekto ste ich nepozerali kvôli zvuku. Tak už toto je trigger. Už toto tu je trigger. Vy môžete short tu, stopka nad high, pretože vy už nechcete, aby S-ko sweeplo túto high. On ju nemôže sweepnúť. Hej, nemôže, cez to nejde vlak. Ak to spraví, von, koniec proste. Hotovo. Príjmam. A následne idete. Neviem inak, prečo Nasdaq spravil väčšiu expanziu ako S-ko. Že ja osobne som shortoval S-ko. Ale však čo už nevadí. Profit je profit. Nemôžeme sa sťažovať. Hej. A máme rally dole. Ale toto nie je len tak, hej. Nie je to random. Toto má svoj dôvod. A to je čas. Ak by sme tu nám mali divergenciu a S-ko má high, ja neviem, Q2, Q3, Q3, Q4, hej, že úplne random prehádzané, aj Nasdaq a aj Dow, ale Dow ide uptrend, tak to nič. To nie, hej, to nechcete, to neznamená, že ten order block je nejakým spôsobom zvalidovaný, hej. Veľmi pravdepodobne ten order block bude prepálený úplne, že na šupu. A ten graf ani nič. Jak keby tam ani nebol. A ideme rovno rally po all time highs. Ale tým, že sa to nestalo, tak nemôžeme si povedať, že ideme po all time highs na Nasdaqu. Aj do toho momentu to nemôžeme tvrdiť, že ideme po ATH.
No a teda ešte jeden slúbený trade, ktorý som spomínal, bolo to včera, niekedy okolo New Yorku, a ak sa nemýlim, tak to bola synchronicita medzi Q3, Q3, Q3 a verím, že to bolo niekde tu na. Toto je New York a Q3 je tu na. Zase sme mali rally a pokračovali sme až do dnešného dňa. Čiže Nasdaq a Dow Jones. Hej, všímajte si túto low, kedy je vytvorená. Kvartál 3. Boom, bác. SMT divergencia. Hej, medzi týmito asetmi, čiže táto low je v rovnakom čase, táto low je v rovnakom čase. Čas, priatelia, vždy to bude čas. Najpodstatnejšia vec a následne SMT. Čas. A stále dookola. SMT divergencia v tomto bode, rally hore, ideme nižšie a následne čo robí ten market, ďalšia divergencia. A táto divergencia je kde? Čo validuje ten order block? Vy môžete ísť tu, hej, ten long, davu. Hej, kľudne môžete. Nemám rád úplne tieto divergencie, aby som bol úprimný, pretože tu sú není telá, je to vícemenej knotová divergencia a išiel som do toho s takým ako nevedel som, hej, proste nebolo to úplne to, čo chcem vidieť. Ako telové divergencie proste sú najlepšie divergencie. To je fakt. Hej. Môžu byť aj knotové, ale ako moja rada zase pre vás, menšie riziko a prijímať potenciálnu stratu vždy. Samozrejme. Ale lepšie sú telové. Hej. Čiže keď chcete nejaké high probability trady, lepšie trady, tak určite sú to telá práve. 1-4-1 kvartál, následne máme rally hore. Čo bolo pre mňa dôležité je gap, ktorý sme následne nechali a to S-ko má tu. Čiže tento gap je otvorený, rally hore. Takže to bola moja myšlienka toho tradu. Nechcem vidieť tento gap breachnutý. Hej. Pretože, počúvajte ma, pretože tu bol taktiež čas. Hej. Čiže ten order block je zvalidovaný, to znamená, že to je moment, kedy očakávam vytvorenie breakovej gapu ideálne. Jo. A čo sa týka čisto divergencií, o ktorej som hovoril v minulých videách, tak tam idete na to SMT. Jeden asset robí vyššiu, high, druhý laguje. A bol tiež tu na nejaký trade a ak sa nemýlim, tak bol tu. Jo. Ale nie som si úplne istý, takže musíme to pozrieť, musíme to preskúmať. Jeden, 4, 1. To nič. To nebolo úplne vončo. 1, 1, 1. No, pozrite. Aha.
Jo, ale o tomto som nevedel, úprimne. Toto bol trade, ktorý som ja bral. Nemal som myšlienku vôbec, že ten Nasdaq je bearish. Včera. A ten dôvod bol toto. Hej. Ja som celý čas veril tomu, že prídeme sem a tu nás som chcel vidieť, čo sa stane. Do tohto order bloku. Čiže tá moja myšlienka toho longu včerajšieho bola založená aj na tom, že ja chcem vidieť tagnúť ten order blok. Čiže to je magnet. To je reálny order blok a ten trh sa k ním vracia. Ale ešte, aby som povedal a dokončil tú myšlienku, čo sa týka SMT divergencií, čiže máme high v správnom čase, máme Nasdaq, máme S-ko má nižšiu a vidíte, že tu je divergencia medzi tými assetmi, je to swingová high. Môžete shortovať. Nej? Môžete ísť short. Čisto na tej SMT divergencii. Čiže high v čase, synchronicita času. Boom. Ale tu na neočakávajte breakaway gap. Fakt je ten, že tie highs budú vyvraté. Veľmi pravdepodobne. Distribúcie začínajú z order blokov. To znamená, toto vnímam, čo som tu teraz nakreslil ako čiastočný pohyb, určitý. A keď ten market niekam príde, tak on sa bude točiť. Hej. Nebude to hneď, ten trh spraví nejaký pohyb, pretože to sú dobré SMT divergencie. Ale distribúcie sú validované časom a high timeframeovou PD zónou. Tak by som to povedal, aby ste to pochopili. To isté, ako máme tu, čiže máme order block, čas je splnený, kedy bola vytvorená high a teraz nás zaujíma, čo sa bude diať. Budeme pokračovať dole, vytvoríme gap, ako bude ten gap vyzerať, bude niekde nedotknutý. Hej, to sú parametre distribúcie, ktoré skúmate, sledujete a zaujíma vás to. Samo o sebe tento short dnes veľmi fajn, veľmi výživný. A doteraz v podstate máme od openingu downtrend, takže that's it. Čo sa týka eura, osobne som bullish. Tu nás som longoval a bol to pound práve a dôvod je ten, že tu je táto svieca je order block. Pretože to, čo sa stalo tu na nižších časových rámcoch, je validácia toho, že je to order block. Následne tu na to vidíte krásne, čiže takto nejak to vyzerá. Market ide hore, impuls, rally, konsolidácia, následne sa k tomu vrátime. Vždy sa k tomu vrátime. A ak ten market má divergenciu, tu je splnený čas, buď na euro alebo na GBP, môžete si to pozrieť úplne kľudne. A skúmajte ten graf, sledujte, backtestujte. Myslím si, že to potrebujete. Inverzný gap. Ideme nad neho. Držíme ho. Osobne sa kloním k tomuto, čiže potenciálny draw na likviditu v rámci eura, ideálne vyššie, teda poundu. Za mňa je krypto bullish. O tomto som hovoril ako draw na likviditu, pretože sú to obyčajné SMT highs. S časom, áno, to je pravda. Ale toto je likvidita. Hej. Ten market sa vygrcal na 1, 2 čierne na štvorke. Myslím, že tam boli news, ktoré to spôsobili, celý tento pohyb. Hej, čiže to je to, čo som hovoril. Čiže vidím SMT, high v správnom čase, všetko spájam. Pozrite sa, ten market spravil niečo. Hej. On spravil pohyb instantný.
od bodu, kedy sme mali divergenciu, to bolo niečo, čo som rozoberal v minulom videu. Hneď impuls, je to trade, hej, pekný pohyb, ale keď market príde do high time frameového order bloku, validácia času, SMT divergencia, magnet, pretrh. Hej. Čo sa týka krypta, ja úprimne, ja neviem. Toto je high time frameový order block a v rámci Etherea toto je Bitcoin. Tu máme divergenciu. Toto je weekly order block. Skáďal máme hneď reakciu plus 10%, ak sa nemýlim. Od tej low, čo sme spravili na krypte, ale tam není ešte čas tej low. Čiže ak by ešte raz vybral Bitcoin tieto lows a tie lows by zároveň boli v správnom čase, inak tu ešte som zabudol, jeden asset má high v správnom čase a to není ani euro, ani pound, ale ten dôvod tohto pohybu a tohto tu je práve dolár, pretože dolár má jediný, ktorý má high vytvorenú v tej časovej synchronicite. Hej. Ani na eure, ani na pounde to nevidíte. Na pounde vidíte len order block. Čiže toto sú všetko veci, ktoré chcete sledovať. Každý jeden market highs, lows. Nič nie je dôležitejšie. Hej. Na každom jednom asete. Order bloky. Pokiaľ k tomu prídete a zdá sa vám to zložité, tak jednoducho vyberajte si highs, lows, SMT highs, SMT lows, kedy ten market robí divergenciu, akú high sweepujeme, to je easy, to je jednoduché. Čiže ako ja osobne, ja by som aj povedal, že to krypto má potenciál spraviť rally, ale v ideálnom scenári, ak by sme spravili low, aspoň na jednom asete, ktorá bude v čase správnom, tak to by bolo dokonalé. Ale sme v high time frame order bloku a tu sa tvorí divergencia, čiže pokiaľ by boli splnené tieto parametre, tak ja osobne by som sa klonil k tomu, že uvidíme rally na krypte, pretože bude distribúcia smerom hore. Hej. Veľmi verím tomu, že Ethereum uvidíme nad highs. Veľmi tomu verím. Že to krypto má len dočasný pohyb smerom dole. Že toto není nejaký vyslovene crash. A mali by sme vidieť nejaký mayhem aktuálne. Takže toľko, priatelia. Aspoň k tomuto rozboru. Uvidíme, čo prinesie týždeň, kedy sú news. Ohlasím sa s rozborom a pozrite si tieto videá. Následne už budem dávať videá do skupiny. Ale samozrejme bez týchto informácií zatiaľ. Majte sa krásne. Pekný večer.